Toto je moja prvá animácia. Dajte like, odber, aby sme mohli začať. A 3, 2, 1. Wow! Toto som ja. Som youtuber. Ako si vytvoriť svoj YouTube kanál? Idem na to! Idete do YouTube. Je tam, keď máte prihlásený účet, tak tam vidíte takú ikonku, že plus. Dáte to plus, je tam video, alebo je tam, že vytvorte si krátke video shorts. Dáte napríklad, či chcete short vytvoriť, alebo chcete normálne video. Keď chcete normálne video, tak si dáte iba, že klasické video a tak to určite pôjde. A keď to nepôjde, tak ešte mám naviac tip. Urobte si Google účet a potom vám to určite pôjde. Keď to urobíte, tak už máte svoj kanál. Ako natočiť svoje prvé video? Ako prvé, tip 1. Tančeky. A posledná rada, urobte si svoje príspevky. Keď idete, tak tam je aj ikonka príspevky, dajte na ňu a dám jej, že vytvoriť. Dáte si tam nejakú fotku a dáte o nej názov.